Čo, pripravená odísť? Nie. Kvôli Oliverovi? Jenny, vieš veľmi dobre, že Oliver... Bolt je preč. Kto? Bolt. Ako sa sem dostal? Bolt sem zvieratá nesmú. Chcel ma potešiť. Tak hľadajte, ty tam a ja pod posteľou. Čo to robíte? Stratili ste niečo? Jenny stratila jednu vec. Akú vec? Korytnačku. Ale tu sú zvieratá zakázané. Týmto štádiom sme si už prešli. Dobre, je to iba korytnačka, nemohla ujsť ďaleko. Volá sa Bolt podľa toho bežca a je celkom rýchla. Decka, potrebujem pomoc. Čo? Nechce sa ti baliť a hľadaš lacnú pracovnú silu? Stratila sa mi korytnačka. Tak keby ste ju našli, tak mi dajte vedieť. Wow, fú, korytnačka. Bez nej tu bude taká nuda. Je to tu. Ďalšia chvíľa pravdy. Ako dopadla operácia? Môžeš dýchať, Jenny. Dopadla veľmi dobre. Vyoperovali mu veľkú časť nádoru a zachránili nohu. Dnes je dobrý deň. Počula som, že ťa pustili domov. Chcem tu zostať, kým sa neprebudí. Pokojne choď. Vieš, aký bude rád, keď sa zobudí, že si doma? Nevideli ste tú korytnačku? Korytnačku? Bože, že sa na mňa nebudeš hnievať, keď ti poviem tajomstvo? Môžeš mi povedať, že si mi podpálil izbu a budem s tým okej. Okay. Našiel si Bolta? Nikdy som ho nestratil. Prečo si mi klamal? Nechcela si odísť.